Dobrý deň, milé tvárové joginky, vítam vás na kanáli Lotos Face Yoga. Moje meno je Zuzana Perez-Savková a som certifikovaná učiteľka tvárovej jogy podľa Danielle Collins metódy. Dnes som si pre vás pripravila veľmi krátku 90-sekundovú tvárovú masáž, ktorú môžete vyskúšať, keď ste si ráno vyčistili pleť a chcete si naniesť váš krém. Môžete to zároveň skúsiť aj s vašim obľúbeným pleťovým olejom. Nakvapkáte si 2-3 kvapky, ja si dám trochu menej, nakoľko som sa na túto hodinu pripravovala. Naniesiete si to od krku, cez bradu, nevynecháte oči a vaše čelo. A môžeme si ju spoločne vyskúšať. Začínate vašim krkom a jemne, nakoľko je ráno, ešte sa prebudzate, si premasírujete váš krk. Potom vašimi dlaňami, týmito koncami, si premasírujete jemne vašu bradu. Môžete mať aj jemne pootvorené ústa, to naozaj zmierni aj prípadnú bolesť, s ktorou sa ráno zobudzate, ak máte stuhnutú sánku. Premasírujete akupresúrne body pod vašimi ušnými lalôčkami. Tou istou časťou dlani premasírujete aj vaše líca, respektíve svaly líc. Vašimi prstami, ukazovákom alebo prsteníkom, je to na vás, ktorý chcete použiť. Prsteník používajte, ak máte tendenciu masírovať sa naozaj nie tak veľmi s citom. Každý tento pohyb môže byť zopakovaný cca 1 minútu, nie viac ako 1 minútu, ako je vám príjemné, a pokračujeme našim čelom. My sme to zakončili a naša tvár vyzerala celá taká rozžiarená mladistva a žiarila, tak si ešte premasírujete vaše ušné lalôčky a celú túto vrchnú časť vášho uška. Ja vám želám krásny deň a nie len ráno a vidíme sa opätovne na tomto kanáli. Majte sa krásne.